Priatelia, vás pozdravujem, sobota, krásny deň a reku, ideme ju nejako zmysluplne využiť, tak sme po niekoľkých mesiacoch vytiahli sa trošku prevetrať alebo prevetrať náš autobus, lebo nikdy nevieme, čo nám najbližšie voľby prinesú, ako ho budeme môcť použiť a ako, čo tam bude stáť, čo tam budú gumy sploštené, baterka vybitá, tak sme ho 3 dní nabíjali, gumy sú dobré, tak ako ideme sa trošku prejsť. Tak vás pozdravujem takto z takej víkendovej prechádzky na autobuse. Pred chvíľkou nás míňala partia motorkárov, tak som si tak povedal, že niekto trávi víkend na 2 rýchlych kolesách a niekto zase na 4 pomalých, ale myslím, že je to pohoda, že je to dobrý relax. No a teraz je to o zábave, ale možno, že na jeseň v tých voľbách to bude o tvrdej práci, lebo keď to vidím, aj vy keď to vidíte, všetci keď to vidíme, kam sa to so Slovenskom uberá, tak asi treba dať čo robiť, lebo ak to necháme tak, ako to je, tak tie naše deti a vnúci budú mať veľmi, veľmi smutnú perspektívu a naozaj tie otázky, že čo sme robili, že sme to Slovensko nechali takto zúplovať, tak budú absolútne oprávnené, takže uvidíme. Ale dneska to nie je o tom, dneska som vám chcel povedať, že som sa bol previesť na tomto busíku a že sa z toho tak teším a keď som mal možnosť toho porovnať, to ešte pre tých, čo trošku jazdíte, porovnať s Manom a so Setrou, tak musím povedať, že aj keď je to v podstate prezlečená karosa za Iveco, tak ten retardér je tu o mnoho lepší, ako bol na tom novšom Mane, aj na tej novšej Setre. Je tu jemný a zároveň na tých vyšších stupňoch brzdí hneď a neviem, je to lepšie sa mi jazdí s týmto retardérom na tejto karose Ivecu ako na tých novších busoch. Ak chcete, môžete do komentárov napísať, čo si o tom myslíte, ale to je taký môj, ako sa dnes moderne hovorí, feeling a po takom našom starom je to taký môj nefalšovaný pocit. Priatelia, pekný víkend vám želám, nájdete si každý tú svoju nejakú zábavku, potešte sa v živote, lebo tá dobrá nálada a radosť zo života, to je to, čo si nesmieme nechať zobrať. A to musíme odozdať aj našim deťom, našim vnukom a preto musíme bojovať za Slovensko a chrániť ho za každú cenu. Majte sa pekne, držte sa, uvidíme sa niekedy na budúce.